samotnej operácii predchádza dôsledné vyšetrenie. To vyšetrenie spočíva samozrejme v určení presnej dioptrie, v určení hrúbky rohovky a tá je vlastne limitujúca, pretože my ideme meniť zakrivenie rohovky. Ak je rohovka tenká alebo veľmi tenká, tak laserová operácia neprichádza do úvahy. Čiže my musíme dôsledne vyšetriť všetky parametre, no a potom s pacientom znova pohovoriť, povedať mu, aké sú očakávania, aké sú riziká, no a rozhodneme sa, pre ktorý typ operácie by pacient bol najvhodnejší. Samotný priebeh operácie je veľmi jednoduchý. Pacient si ľahne na stôl a fixuje, díva sa na jedno svetielko a prakticky je to všetko, čo od pacienta potrebujeme. A taká operácia trvá niekoľko sekúnd. Nikdy to netrvá dlhšie ako 20-30 sekúnd. No je to minimálna šanca. My na tomto pracovisku sme už odoperovali, my ročne operujeme okolo 3-4 tisíc pacientov. Ešte sme nemali jeden jediný prípad, kde by s pacientom došlo k nejakému vážnemu poškodeniu zraku. Ale v medicíne je všetko možné. Je to možné, ovšem dneska aj po operácii máme dobré lieky a to riziko je skutočne veľmi malé, prakticky zanedbateľné. To je bežná obava pacientov, že bože, čo sa mi stane, keď trošku pohnem okom. Dneska sú to tak veľmi sofistikované prístroje, že oni sledujú pohyb oka. To sú mikrostotinové sekundy, ktoré sledujú pohyb oka, že ak pacient pohne okom, aj laser sa presne ten istý pohyb pohne, takže nedojde k tomu, aby ten laserový lúč nejako vybočil z presne tých určených hraníc. Ak by sa stalo tak, že by pacient sa veľmi pohol, tak laser automaticky zastane a začne emitovať laser znova vtedy, keď sa oko ukľudní. Takže nemôže sa nič stať, že by pacient, pohybom oka si mohol nejako poškodiť, ublížiť, alebo nejako, že by operácia nevyšla. Väčšinou doporučujeme, aby pacient prišiel s doprovodom. Jednak je to taká psychická podpora, ale druhá vec, to videnie po operácii nie je ideálne. Samozrejme, že pacient vyzdí asi na 30% z normy. No, samozrejme, také videnie nie je pre šoférovanie. Čiže nemôže pacient sem prísť, nechať si tu auto a po operácii odísť svojím autom. Takže tá doprovod je vítaný.